Dobrý deň, dneska tu máme opäť Vianočný špeciál. Ideme si niečo postavať, dobre. A pre tých, ktorí budú zajtra pozerať Hillclimb, už prezradím rovno, tak povedal som, že zajtra sú Vianoce. Takže tak, myslené je, že včera boli Vianoce, takže tak. A my sa môžeme vrhnúť na to, ideme stavať. Takže, no. Takže, sme tu ľudia a ideme na to. Minulý rok sme stavali darček a predminulý sme stavali stromček vianočný, takže tento rok si postavíme niečo také americké viac. Bude to, neviem či poznáte, ale hej, asi hej, také lízatko. Dá sa povedať, ako keby, v podstate my tuto v Európe teraz moc nerobíme, ale Amerike to robia. Teda to jedia. Konkrét chceme na to a chceme čierny, biely a červený. Biely a červený. Takže tak máme. Toto nepotrebujeme, toto môžeme zahodiť, tento CV. Papa. Tak. Už je preč konkrét, henten. CV, takže máme na to, ľudia, naše potreby, čo potrebujeme na to stavať. A môžeme ísť na to. Začal by som s týmto červeným. Budem to takto miešať, ľudia. Pár blokov. Dobrý ľudia, už som späť, vyposlal nahrávanie, ideme stavať. No a máme tu taký jeden problém, ľudia. Počuli ste to už, taký zvuk je, pred 2 minúty ste ho mohli počuť, taký pokazený. Neviem, že či to je kvôli tomu, že buď som zle nahrával, alebo veľmi vonku fúka, takže tak. Budem to, teraz to takto dodabujem, aby sa to dalo nejako prežiť. Takže ideme stavať ďalej, túto našu sladkosť. Napíšte, čo budete jesť na štedrú večeru, aký ste mali štedrý deň. No a ja to idem teraz dostavať, túto našu sladkosť, dajme tomu. Môžete si poslať aj vy do sveta vášho Minecraftového, takže tak. No a my ideme urobiť takéto, že dám tu takéto asi 3 schody alebo čo. Potom sem, no takto to dáme, áno. Takto to vyzerá dobre. A čo keď som dám toto biele? No hej, to vyzerá dobre. A teraz keď to dám, že z vrchu, vyskúšame, ľudia. Takže ešte sa vrátim k tomu, čo som chcel povedať, že môžete si toto poslať vo vašom Minecraftovom svete. No a ideme stavať ďalej. Wow, tak to je dobré, ľudia, to sa mi páči, mega. Ale ešte sem dám asi jeden schod, takýto, ups. Dobre, ešte sa musíme dať to biele, aj na vrch, aj na spodok. Takže takto, bom, let's go. Aj tu hore, raz, dva, tak raz, dva, trochu skoro, ľudia. A teraz by som stával, že rovno, takto po 4. Snad. A vyzerá to celkom fajn. Aj hej, to je dobre celkom. Takže možno to teraz už zahnem, nepamätám si. Asi nie ešte, asi by som tam ešte dal. A čo keď to takto primiešame, ale? Nie, to nie je dobre, to nie je pekné. To je otrasné. Nie je to dobre. Naspäť to dáme rýchlo. Dobre, takže aby som to začal takto tu zahýňať, pekne, krásne, jen to tam necháme, tie pomocné. A hej, vyzerá to dobre. Tak. Áno. Ty brďo, ľudia, to je skvelé. OK, takže ideme na to.
Ideme to doplniť týmto bielým. Ľudia, takže máte tretiu stavbu odo mňa. Ešte raz to poviem, mali ste najprv stromček, potom darček a teraz máte takúto sladkosť. Môžete si to postaviť do sveta vášho. A za toto, že vám robím takéto stavby, takéto inšpirácie, mohli by ste mi dať like a odber ľudia. Neviem, čo mám s hlasom, asi fakt mám ešte nejakú nádchu slabú. Takže pardon ľudia, nie je toto video úplne dokonalé, lebo je to aj na rýchlovku, ale vyzerá to dobre. Musím sa pochváliť ľudia. No ako nie je to na rýchlovku, som to plánoval dlhšie, ale vždycky takéto videá mám zásadu, že natáčam presne v ten deň, ktorý chcem vydať, takéto. Napríklad na Silvestra vydám na Silvestra, napríklad na Vianoce vydám na Vianoce. Takže tak, toto červené mi tam nepasuje, takže to zničím a zničím aj to biele pod tým. Proste je to stenším, lebo to je moc hrubé. No, tak poďme sa na to pozrieť. Čo robím prečo z tejto strany, však z tejto strany sme to ešte túto to nahradíme. Tak, aj tam to zničíme. Či tam nie, ani tam napravo od toho kúsok. Tak, dobre, doplníme to naspäť. No, a ako to vyzerá, omg, aj tam to musíme dať. Omg, tak to je skvelé, ľudia. Tak to je mega. To je tak hrozne skvelé. Dáme si najprv, že deň, aby to bolo ešte krajšie. Ešte, ako ma poznáte, aj stromček sme tak dávali. Vianočný darček neviem, asi nie. Ale sme ho osvetľovali našim glowstoneom. Ak si dobre pamätáte teda. Aj toto ozdobíme glowstoneom, aby to svietilo v tme. Predsa len je to vianočné a Vianoce sú také u nás v Európe viac v noci asi, alebo večer. Amerike je teda cez deň, ale proste dáme svetlo aj tak, aby to svietilo. Lebo potom sa ešte na to pozrieme aj v noci. Proste vždy je to lepšie v noci v Minecrafte podľa mňa, jak to svieti. Takže tak. Dobre, dali sme glowstony, ale sa mi zdá, že tu sme ich dali zle z tej jednej strany. Nie? Dobre, počkajte, dáme, nie veder, ale time, dáme midnight. Jak to svieti, ľudia. To je super. Hej, z tejto sme ich dali zle. Musíme to ísť opraviť. Nesedí nám to tu, vidíte? Hej. Takže tam to dáme. Teraz zničíme a dáme to jedno nad to. Tam presne, kde to svieti. A teraz, aké bloky tam máme doplniť? Biely alebo čo? Neviem. Tam má byť taký blesk? Nie. Tam je také M-ko jak Monopoly. A tam má byť čo? Tam má byť nejaká kocka, ako keby. Jak som to dal ja. Ja to mám blesk, aha. Takže toto má byť M ako Monopoly peniaz. A tam biele, a tu nesedí farebne, však to je nie pekné. Čakaj, čo? Ale sme sa mohli jednoducho pozrieť z tej druhej strany. Dobre. Áno, teraz je tam tá kocka taká rozbitá. OK. Ale fakt to vyzerá jak Monopoly peniaz, to M-ko. Zaujímavé. Dobre ľudia. Čiže tak. Wow. To je naša stavba. Ohodnote ju aj dole v komentároch. Napíšte tie komentáre. No a už vám to aspoň nešuští. Takže tak. Neviem, čo som tu už hovoril. Asi, že dajte like a odber ľudia. Proste, ja tu som vypočítala, že to sú 3 bloky ľudia, tá výška. Potom toto je 16 blokov. Povedal som najprv 20, ale je to 16. Takže tak. Potom sú tam, jak je ten koniec tej sladkosti, tak je to nejakých 7 blokov asi. Asi, hej. Takže tak, ako myslím, tam proste dole, kde je to úplne najnižší bod na ľavej strane. Presne k nemu ideme. Toto, áno, tento, 141 úroveň. A toto je 146, čiže 5 blokov dokonca, ľudia. 5. Takže tak, video sa nám blíži ku koncu, ľudia. Snad sa nám táto stavba páči, ešte to prepočítam, je to 16 blokov, nie 20, 16. Takže pozor na to. Ľudia, môžete si to urobiť hociak, ako chcete vy, výšku dajte vy. Môžete to urobiť mini napodobneninu, že je 5 blokov vysoká a tak.
Takže takto ľudia, no a my sa vidíme pri ďalšom videu. Na budúce je teda Hill Climb. Pardon, že som povedal, že zajtra, myslel som včera, lebo som to natáčal včera. Wow, chápete? Také pometené. No a hodnoťte to, dajte like a odber. Máte ďalšiu stavbu, tretí už. No a my sa vidíme pri ďalšom videu z Hill Climbu a potom pri ďalších videách. Dobre, to je pre dnešný video všetko. Dovidenia ľudia.